Já je musím držať. Jasné, teraz som to pochopil. Takže až teraz vás pozývame priamo tu, neviem odkiaľ, z metropoly ťažkého východu, alebo kde sme to, na Video Oldies Mix do Považskej Bystrice, ktorý bude posledný, tohto ročný, augustový, letný. A okrem toho, že sa budeme fotiť, budeme hlavne tancovať a zabávať sa za tie najväčšie videohity minulého storočia. Tak si to nenechaj ujsť. Rozumieš? Будь там.